Čaute, som Bota a vítam vás z môjho ďalšieho videa. Dnes to nebude tutoriál na Cinema 4D, ale ukážem vám, ako si spraviť základný server na Minecraft bez pluginov, ale myslím si, že celkom stačí. Možno v budúcnosti si ukážeme s pluginami. Takže pôjdete na Minecraft.net, tu dáte download, Minecraft Server X si stiahnete. Som to stiahoval. Spravite si niekde zložku. YouTube. Tak a sem si dáte Minecraft server. Odkliknete a vyskočí vám taká tabulka. Vyskoč. A teraz sa vám robí server. Budete k tomu potrebovať ešte hamači. Download link vám dá do popisku videa. Dobre, už je server. Stop. Teraz ide. Spravím vám to takéto niečo. Tak toto je mapa. Sú ban, IP a ban mena. OPčka, server, to je nič. A toto je dôležité. To si otvoríte buď v notepade alebo hociakom, no. Skytvári alebo Hello Nether, že či chcete mať zapnutý Nether, meno, to sa potom k tomu dostanem, neviem. Server port by som nechal taký, level typ default, server seed, môžete dať seed, aby sa vám, vlastne nie, no to necháte tak, server IP, tak sa dáte tu IP vášho hamači. Do akej výšky môžete stavať bloky, či tam chcete mať NPCčka, whitelist, to je, aby ste tam dali pripadli veľa ľudia. Myslím si, že na hamači, keď si zaheslujete, tak tam to nikto nedostane. Spawnovanie zvierat, som to posral. Dobre, to neviem, to je podstatné veci. Online modru, toto zdáte false, keď nemáte kúpený Minecraft. Keď máte, ak chcete, aby sa vám tam pripojili iba tí, čo ho majú kúpený, tak dáte true. PvP, nemusím vysvetľovať. Max players, doporučujem 20, ale pretože potom to začne lagovať. Game mode, môžete nastaviť, či chcete kreatív, keď sa prihlásite, alebo nie. Texture pack, môžete si tam nastaviť nejaký to meno serveru, bla bla bla. Teda, dobre. Nie. To nechám tak. Vypnem to. Dobre, a potom už sa klasicky len zapnete. No, k tomu som sa chcel dostať, že keď si sem dáte napríklad nejakú mapku, volá sa, neviem, bla bla bla, tak sem si napíšete to presne, ako sa volá tá mapka a prepne vám ho na tú. To je to asi všetko, sa s vami lúčim, hlavne nezabudnite dať like a odber. Áno, čaute.